Ahoj, Sami. Ahoj. Čo robíš? Nič, dvihnem telefon. Čakáš telefonát? Nie. Tak teda? Preberám odkazy. Samko, veď na to máme odkazovať. Ja viem, ale odkedy je u nás Kamil, tak už som hovoril aj s Adelou Banášovou, s Mišom Hudákom, s Čekým, Kulím a dvakrát aj s Paulom Haberom. Čo to, Samko? Počkej. Dobrý deň. Pardon, ale Kamil tu teraz nie je. Mám mu niečo odkazať? S kým hovorím? Počkajte. Jasné. Zapisujem. Meky Žbírka. Meky Žbírka? Dobrý deň, pán Žbírka. Potrebujete niečo Kamilovi odkázať? Ja som Luisa Rodinová. Ja som niečo ako jeho švagrina. Áno. Ja milujem vaše pesničky. Áno. Áno. Mami. Bielý kvet, darujem ti. Áno, píšem si to, píšem.